Týždeň sa opäť s týždňom krásne snúbil a som veľmi rád, že tu mám opäť mladých, šikovných ľudí, ktorí si hľadajú prácu. Jeden z nich je vynikajúci sústružník a druhý tak dobre rozlúskava tekvicové jadierka, že ho normálne zoberte na Slovan a on vás normálne nakrmí. Priatelia, viete, moju záľubu v hip-hop asi poznáte, napriek tomu, že môj zjav je totálne nehip-hopový. A to vôbec neprekáže na to, aby som si zavolal popredných slovenských reperov z pezinskej, ale aj celoslovenskej scény. Sú tu chalani, poviem to tak, ako mi jazyk narastol. Znerieš. Lebo počkaj, Vás, lebo... Ľubo zvučné. Lebo aj zmekčuje. Pekne meké. Áno, áno. Vieš? Takže, ale vy ste skôr Nerieš. Nerieš, no. Nerieš. Asi tak. Ne. Maťo? Gabo. Gabriel. Áno. Ale Gabo, nie? Ale Gabo, hej. Hej, dobre, že Gabriel je taký, že Archaniel Gabriel, že áno, to je také... Áno, lebo vieš čo, celý život mi hovorili celý Gabo. Celý život je Matej. Čiže ináč som Matej, obyčajný. Nie. Áno, obyčajný my sme Matej. To traja Matej ináč. Teraz, aj ty si Matej? Áno. Ja som Matej. Tiež. Matej, Matej? Matej, Matej. 24. február, meniny? Áno. 24. február? Áno. Ešte sa neviem. Sme to traja Matej, takže takéto kombo si nečakal, že? No. Akože sorry, ale toto mi odpalilo dekel tak trochu. Vidíš, ako môžu rôzne traja Matejovia vyzerať. A povedzte mi, či vás v detstve nesralo to, že ste povedali, že Maťo, Maťo, a všetci hovorili Martin. Takže traja vzbúra Matejov naživo v Level Lama. Chlapci z Nerieš, ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Predpokladám, že teraz máte tzv. Busy Rappers Schedule. To znamená, že máte toho dosť, ne? Hej, no ono teraz sa to v podstate tak rozbieha, zase mm-hmm. Mali sme pauzu. Zase do toho spadneme. OK. Zase to, jak do vody zase teraz, to bude divoké. No. Pauza znamená, že ste mali toho veľa a potrebovali ste trošku akože myseľ uvoľniť a tajsko alebo tak? Práve že nie. Práve že pauza cieľená za mm-hmm. tým, aby sme dokončili album, vieš. Čiže sme si povedali a hlavne sme s koncertami, s tým prvým albumom hrávali už skoro 3 roky, vieš. Okay. A už sme si sami prípadali, že už je asi toho dosť. Mm-hmm. Keď už dáš ten klub, ja neviem, druhý, tretí krát, tak už aj mm-hmm. ty sa tam necítiš úplne komfortne, aj keď si to ľudia idú stále. Ale spravili sme my ten prvý krok, že je dobre, stopneme mm-hmm. to, tak sme si dali 4 mesiace pauzu, dokončili sme album a teraz mm-hmm. ideme vlastne. Povedzte mi vašu genézu, lebo napríklad teraz toto sleduje trošku možno aj moja mama. Mami, ahoj. Alebo to možno sleduje ľudia... Moja mama doma. Alebo to možno sleduje aj ľudia, ktorí nie sú úplne zorientovaní v hip-hop scéne. Môj napríklad 17-ročný švagor je teraz úplne hotový. Teda ako hotový, skôr ako frajerka ho akože urobí v tomto, ale zase je hotový z toho, okay. Že vás má rád napríklad. Hej? To znamená, že jemu netreba ich predstavovať. Tak ako si sa dostal do rap game, Maťo? Ja som začal, že tancom. My sme tancovali breakdance úplne od malička. Na pezinskej scéne, hej? Na pezinskej scéne. OK. Dostal okay. som sa na vrchol pezinskej scény. Čo je hodne ďaleko okay. v našom meste. OK, OK. Ale no to bol taký ten prvý. Takže tanec. Tanec. Dobre. Druhý Maťo, a.k.a. Gay A.B. O. Gay A.B. je skoro, super. Skoro si to nedal. Skoro Gay A.B. G.A.B.O. Tak, vieš čo? Ja úplne jednoducho, že som poznal Maťa. Vlastne. Čiže ja som okay. spadol do toho už s ním. A nemusel a vôbec... A si začal robiť tanečky? Vôbec nemusel tancovať ja práve, som, neviem, ja som rád, že sa zdvihnem ráno z postele, takže u mňa pohyb nehrozí. OK. Takže pohybová tanec. Nadácia. Hej. Dobre, potom prišla myšlienka, že založme kontraband. Áno, kontraband. Kontraband. Áno. Asi ste to, myslím si, že keď som čítal s vami rozhovor v Slovenke. Uh-huh. Tam sme dali 3, takže neviem teraz ktorý. Dobre, sorry. V časopise Puta a Lana. Áno. Puta a Madre. Alebo Pena a pivo, tam ste mali veľmi uh-huh. dobrý rozhovor. Tak určite sa vás tam mnohí pýtali, že prečo nerieš? Nerieš. Ja to musím meknúť. Lebo to je hneď aj odpoveď. Presne. Aha. Vieš, že to je super. Nemusíš to vysvetľovať. Od momentu, kedy ste sa spoznali a spravili ste, že nerieš. Nerieš. Ja, tak k prvému vše. Albumu to bola aká dlhá cesta? Fú. Ježiš. Myslím, to bola inak najdlhšia. Aj myslím aj mentálne. Vieš, že lebo dať zo seba niečo von, to nie je úplne easy. No, podľa toho, akému, lebo my sme ako prvé, úplne prvé, jak soplaci, vlastne hneď keď sme sa spoznali, tak sme také začali riešiť, vlastne robíš demo, vieš. OK, to je také, že EP? No, není, to je,
Demo. Demo, v podstate demo album, hej, že okay. Ono to funguje v Amerike viac menej, pretože tam reálne to má význam, tie dema, že to odovzdávaš. Ideš na ulicu, alebo to napališ na CDčko a ideš si to na ulici. U nás to význam nemalo, čiže v podstate sme spravili free album. OK. A to no, jasné, bolo okej, to sme mali okolo tých 15-16 asi. 15-16 Čiže rok na to, ako sme sa spoznali, sme spravili tiež nejaký 11 skladbový album. A potom neskôr na to, to už sme boli tak okolo 20-ky, uh-huh. Spravili vlastne EPčko. Uh-huh. V podstate taký formát, ako bol teraz, že sami a okay. Jeden producent. Potom vlastne 2015 vyšiel Minimal, to už bol akoby plnohodnotný album, ktorý sme prvýkrát predávali. Až po rok 2018 zase EP Animal. Uh-huh. Čiže tak. Tak to je ako dosť dlhá cesta, kokos. A no, keď si vypočujete to svoje úplne prvé, tak ako sa teraz na to pozeráte? Taká grcanička. Je to tak, ako keď ja vidím, čo si mi pripomenuli, starý diel Webmaster, kde vyzerám ako potrav morskej sasanky? Je to niečo obdobné, také. Obdobné. Je to fajn, no. Díky. Zvuková katastrofa. No. No dobré, ale zase mali ste málo rokov, že teraz asi aj tá technika, aj tie krabičky sa tak nejak vyvíjajú, ne? Však my sme nahrávali tak, že na šupu. A keď to niekto zabudol stlačiť a my sme donahrávali celú skladbu a zistili sme, že to tam není, tak sme boli veľmi smutnúčky. My sme mali napríklad, že prvý program si pamätáš, že Virtual DJ, tam sme museli ísť na one take, čiže aj to bola nejaká škola, vieš? Aha. Nemal si už moc možnosť do toho rýpať. Vy máte aké školy za sebou? Si mi tak trošku nahral? Ja mám elektrotechniku, normálnu elektrotechniku. Hovoríš to tak ako... Že normálnu. Hej. To znamená, že vieš pozapájať, čo ja viem, že... Neviem. Okay. Nevážne, mňa to nebavilo, ja som to proste len preľúskal celé a... Že raz som musel od nej zosilovať, ale to nevyšlo. No aj to som vlastne ročníkovú prácu som vlastne neodovzdal. A čo si mal ročníkovú prácu? Ako spraviť zosilovať? Zosik tuším, no, zosilovať, hej. Ale no sa tak kúpiť, tak už na to. No však áno, ja som ani to nespravil. Normálne som nevedel. Ja mám hotelový management. Ooo, tak si hotelier. Teraz som vlastne hotelier, lebo chodíme väčšinou po hoteloch. Uh-huh. Ale vlastne ani ne, to není pravda, lebo my čo sa dá, tak otočíme. Uh-huh. A čo hovoríte? Dáme na otočku. Čo hovoríte na... Tak to ste ako rytmus v tomto. On tiež nikde nespí, že vraj. A čo hovoríte? Fakt, no? Čo hovoríte na hiphopovú scénu na Slovensku? Viem, že je to taká všeobecná otázka, ale tá scéna je podľa mňa strašne silná, že nie je na Slovensku silnejšej scény ako hiphopová scéna teraz. No, ja si myslím, že je to pravda. Je silná, hlavne sú vyzretí tí rapery aktuálne. Máte aj vy svojich favoritov medzi slovenskými, že by ste vedeli niekomu dať takzvaný shoutout? To sú naši, čo sa s nimi motáme, DMS-ka, chalani, Kali, okay. Strapo a samozrejme aj iné mená, ktoré sú už dlho a dlho robia kvalitnú hudbu, takže... No jasné. Ten pokus, čo ja viem, Mac Vrabca ste jak vnímali? A tak prečo? To sme boli ešte soplaci vtedy. Ja som vtedy bavil. Počkaj, jak sa to volalo? Mac Vrabec za Protánu dám. Počkaj, to najlepšia zabava. Potom ešte tam bolo, no, s tým Protánu dám. Ešte potom bol aj jeden nejaký soplac. Ale že vraj, však on že vraj spravil 3 albumy, ty kokos. No vidíš, ale ja neviem, kde to je. Ja si ešte pamätáš si Helika? Ale ja ti hovorím, že keby došiel dneska taký čavo, tak normálne mu to prejde. Fakt? A prečo? A čo, ľudia sú... Hluchí. Ale nejakým spôsobom mi mu to asi možno aj prešlo, lebo fakt si všímam niekedy aj veci. No tak dneska už je veľa si zober na Slovensku žijúcich, ako keby nie našej etniky. Jasne. A vedia anglicky a proste robia to po anglicky, ale na Slovensku. Alebo naopak aj inej etniky a robia to po slovensku. A ja si neviem inak predstaviť to, lebo mňa sa napríklad viacerí ľudia pýtali, že prečo ja nerobím tie, teda neviem, že či akože viete, ja robím také videá na internet. Áno. Vieme, no. Okay. Kokos, lebo teraz som bol v Žiline, vieš, čo sa mi stalo? Neviem. Že som sa pýtal typka v kebabárni, že a vy sledujete môj vlog? Váš? Nie. A mnohí sa ma pýtajú, aby som sa dostal k tej otázke, mnohí sa ma pýtajú, že nechceš to skúsiť po anglicky? A chceš? Ale ty sa vieš anglicky, nie? No, tak viem, ale, anglicky, ale viem, ale asi by to bolo čudné. Že... A dostávam sa k otázke, či ako by ste zarepovať... Myslíš? Áno, vieš, že keby ste repovali po anglicky, tak zrazu to nerobíš, vieš.
Nerobíš to pre 5 miliónov, prípadne 15? Ale robíš to. Ale zase ide o to, že či by sa s tým nejaký Američan stotožnil s tvojim životom na Slovensku, okay, po anglicky. No, dobre, ale tak ako ja si myslím, že vy podľa mňa reperi máte taký podobný život, že si, vieš, vy dvaja, takých chalani ako ste vy dvaja, sú v Brooklyne, tiež žijú a podľa mňa fungujú. Ale čo? Tam je asi trošku iný life, ale zase nemôžeme to zazdívať, lebo napríklad máme tu, ja neviem, Younglin. Neviem, či ti niečo hovorí. Aký? Young Lean, Švéd, okay, po anglicky začal rapovať, myslím si, že a v 15-tich mal proste ale tak napríklad mal spoluprácu s Travisom Scottom. Ty koko, Travis Scott je môj obľúbený. No. Vy robíte aj niečo iné ako Rap Life? Ja normálne pracujem. Ty normálne pracuješ? Mm-hmm. Takže chodíš normálne do roboty. Áno. A môžeš sa ťa spýtať, čo je tvoja profesia? Ja som v podstate ITčkár. Dobre, ne? To bol krásne. Fakt. Nemyslí to vzlom, ale ty normálne chodíš do zamestania. Áno, normálne, každý deň, a dneska som bol. No dobré, a keď sa akože rozbiješ po víkende, jak blázne. No blázen, tak ja idem v pohode do roboty. Ty kokos. Zatiaľ. Maťa, ty? Ja som teraz v januári polavil, ale teraz som úplne normálne zamestnaný. Mm-hmm. Ja som riadil reštiku. OK. 4 roky. V domovskom prístave? Teda áno. V Pezinku? V Pezinku? Nie? To by som nedal asi. Ja by som bol v tom prípade ten, čo sa tam chodí stravovať. Ja, aha. Takže niekde inde, hej? Mhm. OK. Lebo ty, podľa okuliary, ty vyzeráš tak, že si taký intelektuál. To sa ti vravo, že nenechaj sa oklamať. Aha. A čítate knihy? Vôbec. Túto otázku som čakal od teba. Fakt? Mhm. Poďme na swag. Čo je teraz? Riešite, že čo máte akože na sebe, alebo... Tak? Aj. Veľmi málo, veľmi málo. No, tak by ste to mohli začať trošku viac riešiť. Dobre. Ne, na tvoj popud teda. No, vážne, tak ale, vážne. Vieš, ale pozri sa, dojde do lami. Tak ja to som sa teraz išiel prezuť. Ty si trendsetter, že si nahodil hocičo. Nie, toto sú pekné, ale mne sa nehodia tieto členkové. Vieš, kedy som mal prvé, toto sú Air Force? Ja nemám, ja inak Jordan, nemám veľa. To sú bretovky, to sú Jordanky, retra. Číslo jedno. Tak ja som mal, ale toto poznám jediné. Inak akože v tom vôbec nemám prehľad. Nemôžem už ani dohovoriť moju myšlienku. Ja som mal prvé Air Force, vieš, v ktorom roku, kamarát? 1990, to ste ešte neboli na svete. On ťa zastrelil. Nie, to si pamätám, som utekal na električku. A som nechcel, vieš, aby sa mi to tu tak pokrčilo, tak som tak utekal, vieš, tak... A to boli ešte také hnusné vtedy, ne? Ale tvoja hlava bola hnusná. Podľa mňa boli extrémne hnusné. Ale hnusné, v 90. bolo všetko hnusné. Vieš. Ja ti môžem napríklad sa úplne v kľude priznať, že ja mám devinu a toto sú napríklad desiny. Skoro som si rozbil piču túto na úrovníku, keď som išiel k vám. Ale vážne. Ale sú to raritky a fakt akože ťažko sa zháňajú. Ale okej, okay, a potom ich predáš, keď sú to rarity? To sa má žena pýta, že keď chceš nejaké rarity, to nepredáš, ne? To budeš mať na veky. Odporúčte mi, ja vždy sa pýtam takýchto, že odporúčte mi, že čo si mám na Spotify pustiť, nie teraz od vás, ale ani zo Slovenska, ale že, čo, že svetové, vieš, že, lebo ja si pustím tam rap, kaviár, nejaký playlist a neidentifikujem tie mená. To je to najlepšia cesta a niekedy tam práve, že nájdeš, no, niekedy, nájdeš no, veľmi dobré veci. Tam, že koho, hej, že čo, Lil Yachty? Vieš, ja som napríklad, mne teraz kamarát ukázal. Daj mi, vieš, že odporúčanie, že také, že teraz, keď to povieš meno, tak ľudia idú a normálne hneď otvoria ďalšie okno a ťuknú si do YouTube to meno. On sa volá, že Achal. A.Chal. Mm-hmm. To je v pohode. A.Chal. A to je... Alright. Čavo robí veľmi dobrú hudbu a práve on si to ide iba cez Spotify. Také R&Bčko, nie? On robí také... Také mekšie. Také novodobné. A.Chal. A.Chal. A on je... Čo to je? Južná Amerika, nejaký latinec. Mhm, mhm. Ale dáva po anglicky. Má tam iba nejaké hlášky, akože... Po španielsky. OK. Ale je to veľmi počúvateľné a také, že fakt na prvú. Okay. A do auta brutálna hudba, podľa mňa. Vieš čo, ja si dávam tie Discovery, čo tam je, Discovery Weekly, či jak sa to volá? Áno, že nová hudba. Áno, nová áno, hudba. Tak to si načítam, ale niekedy občas sa tam niečo ujde. Uh-huh. Tak si to hodím do playlistu a som spokojný potom. Keď sme pri Discovery, ja som napríklad teraz našiel z Animal Planet, v jednej reklame bola strašná hudba. Okay. Áno, ináč. Tak som si ju chytil a zistil som, že sú to Massive Attack, sa volajú. Čiže kokos, to je, počujem, viete, akože Unfinished Sympathy, to je jedna pesnička, ktorú myslím si, že buď NME alebo Rolling Stone vyhlásil, akože to je pesnička storočia. Okej.
No potom som sa vlastne dozvedel, že oni vlastne nie sú žiadni, že to vôbec, neznámi rýbci no, a že majú strašné koncerty. Tak a vlastne... Massive Attack, ja som na nich bol v Čechách na Creamfield na festivale. Neviem síce, aká to bola pesička v tom Discovery samozrejme, ale... Táto skladba sa volala, že Angel. Angel, strašne, strašne depresívna, ale akože to ma brutálne našla. Viem presne, ktorá to je. Alkohol a drogy. Drogy vôbec, alkohol sem. No, máš niečo? Nie, ale keď tu boli Why Not TV, neviem, že či ich poznáte, tak ich oni sa tu no oni sa tu normálne najebali. Ste pokerovali? Ja nie. Nemáš ani kerku žiadnu? Jednu. Ja hej, ale to by si nechcel, no nechcel by si to vidieť. Ja mám celý chrbát po tetovaný. Ja vyhodili, mňa naposledy vyhodili z kúpaliska. Nemám, ja vyzerám, vyzerám moje vlastne. Tichá voda veľa pije, ja, vieš, ak sa to hovorí. A teraz Yakuza, ty kokos, by som tu navíčal. Ježiš, tak sa teším, ak sa Yakuzou pokerujem. Ale ty máš niekde, ty máš toho motivu? Veď hovorím, že ma vyhodili naposledy z kúpaliska. Fakt? Už som strašil malé deti. Čo máš vytetovať? Ja mám akože dobré peklo na chrbte, kamaráde. Ale vieš čo? Ja mám nalitku. Ale čo to znamená dobré peklo? Že akože no, že dobré... to je hnusné, odporné. No prečo to máš potom? Hľadická nerozvážnosť. Aha. Áno, presne tak. Sám sa pýtam. Ale vieš čo? Ale vieš čo? Mne to vôbec nevadí, lebo ja si na chrbát nevidím ani na lítkoch častokrát, takže mňa to neobťažuje. Ja keď sa pozriem do zrkadla, tak že no, nemám. Inak to akože by som hrozne chcel asi vidieť. Ale to samozrejme nemôžem dokázať. A vieš mi to opísať, že čo tam máš? Máš tam takého usmievavého draka jednorožca? Začal som brutálnym tribalom, keď som mal čerstvých 17 asi. Uh-huh. A tam sa týpek pekne vyřadil na mne. Potom som akože... Že pretetovať? Potom som dospel k tomu, že áno, že ideme to prerobiť, lenže už také čierne peklo, ťažko sa niečím pekným premaluje. Mm-hmm. Ale akože skúsili sme to, pustili sme sa do toho a skončilo to v takej rekonštrukcii, ja neviem, že v štvrťke, takže... Áno, áno, videl som a to. A je to tak, také zlé? Není to akože zlé. No, ale starý, keby to dokončil, tak je to dobré. Ne, je to rozrobené tak, že keby fakt keby to dokončil, tak sedieť, ja neviem, že 30 hodín, tak... Mm-hmm. Tak sa to spraví. Tak je to hey, fakt... Hey, hey. Á, dobre, tak potom tam akože nádej je. Je no, to nasmerované, akože brutálnu kérku. A môžete to podpísať, prosím vás, jedno pre ľudí? Dobre, vieš čo? A, tu je. Chceš to teraz podpísať? Dobre, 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 ja som v pohode. Takže... Si, tak... Nebo potrebuje, vieš, tak akože... Čo je to? Dáme, že od... Od... Po. Môže byť? Pre jedného z vás, kto bude pekne komentovať, vyberieme potom v takom žrebovacom videu. Chlapci, ďakujem veľmi pekne za návštevu. Bola tu veľmi príjemná debata. A prečo už končíme? Ja by som to ešte počuloval trošička. Počulovať si môžeš, ale ja... ale ja vás mám piči. No jasné. Jasné. Okay, no, tak však choď. Môžete ostať. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali, chlapci, teda Maťovi aj Gabovi. Ďakujem veľmi pekne. Vy samozrejme komentujte, šerujte, lajkujte, odoberajte, subscribeujte, robte čokoľvek. Hlavne to robte s otvoreným srdcom a s otvorenou mysľou. Ďakujem veľmi pekne, že si sledoval túto lamu a ak chceš vidieť ten predchádzajúci diel... Tak klikni sem. Keď si chceš pozrieť najnovší klip od Nerieš... Tak klikni sem. A je jasné, že by si mal subscribeovať tu. Čau. Yeah.